Dostala se nám nějaká zpráva. A pěkná zpráva. Od Rádia Jerevan. Od Kapely Knoti. Že naša malinka Lili má dneska narozeniny. Takže nám všetci teraz pomožete s jednou vecou. Zaspíváme všetci na kliže. Happy birthday. Chceli poďakovať celému fanklubu, že ťahal tú diaľku až sem a že stále 13 držia. A za to vám ďakujeme! Bola, bola.